to, aby ste boli úspešní, musíte robiť veci, ktoré robia úspešní ľudia. Úspešní ľudia sú vysoko orientovaní na činnosť. V tejto knihe nájdete veľmi názorne, pútavo a pragmaticky opísané, ako sa k takej úspešnej činnosti a k jej výsledkom prepracovať. Od toho, ako si tie svoje ciele a vízie postaviť, ale ako ich aj v každodennosti realizovať a tým ten svoj úspech podľa svojich predstav aj dosahovať. V podstate všetko to, čo vám sľubujú aj ostatné motivačné knihy, avšak táto zradu vyčnieva. Nielen tým, že je v nej zdokumentovaných 64 pravidiel úspechu, ale aj tým, kto je jej autorom. Či už na svojom osobnom rozvoji pracujete, alebo sa ešte len chystáte, meno Jacka Canfielda ste už museli počuť. Spája sa okrem iného so slepačnými polievkami a ich mocnými príbehmi. Tí nechýbajú ani v pravidlách úspechu, ktoré stoja na tých najúspešnejších technikách osobnostného rozvoja, ktoré Canfield za roky svojich mnohých početných tréningov mohol na ľuďoch vyskúšať. A tak sa na 461 stranách ocitli kapitoly, ktoré o úspechu od samých počiatkov až po završenie pojednávajú naozaj z rôznych uhlov pohľadu a pre rôzne vaše využitie. Nič sa však nezačne diať, pokým niečo nepodniknete. Preto si myslím, že na začiatok je táto kniha naozaj výbornou pomôckou, lebo myslím si, že vydá aj za nejakých 20-30 iných motivačných kníh. Je v nej tak veľa dôležitých krokov, rád a techník, že si s nimi vystačíte do konca života. Skutočne si to trúfam povedať, lebo mnohé z nich mám vyskúšané a naozaj fungujú. A mať ich na jednom mieste popredkávané inšpirujúcimi príbehmi a sentenciami je výborná nápoveda, kedykoľvek budete potrebovať. Veľa odporúčam.